Slovensku 20-ku čaká zajtra prvý zápas na šampionáte s Fínskom. Aká je nálada v slovenskom týme? Tak, nálada je výborná. Dneska sme mali tréning kvalitný, si myslím, za sebou. A ladíme formu na zajtra. Čiže sa už tešíme veľmi na to a myslím, že nálada je fakt super. Ty hrávaš už dlhšie vo Fínsku. Čo vieš o fínskom týme? Tak pôsobím vo Fínsku, sú to výborní korčuliari určite. Hrajú zodpovedne v obrane, čiže samozrejme to bude kvalitný zápas. Určite sú to výborní korčuliari, čiže budeme musieť robiť všetko v plnej rýchlosti. A myslím, že bude to vysoké tempo zápasu. V čom by mali byť silné stránky slovenského týmu na šampionáte? Tak určite presilovky, tie nám v tréningu vychádzali. Mali sme tam dobré signály. A taktiež si myslím, že môžeme veľmi dobre prekvapiť s prechodov a v prečísleniach si to tam vieme nahrať. Čiže ja si myslím, že budeme určite s nimi hrať vyrovnanú partiu a môžeme vyhrať. Máte relatívne čerstvú skúsenosť s Fínmi z letného šampionátu, kde to bol výsledok 3-9. Ako si spomínaš na tento zápas? Áno, tak v lete nám to s Fínmi absolútne nevyšlo. Tam sme mali strašne veľa oslabení a nebolo to vôbec dobrý výkon z našej strany, čiže potrebujeme to zlepšiť. Ale ja si myslím, že máme určite teraz lepšiu náladu a sme pripravení podať maximálny výkon a zlepšiť oproti minulému šampionátu. Slovensko zajtra vstúpi do turnaja zápasom s Fínmi. Čo očakáva od tohto duelu Paul Funtek? Tak, myslím si, že to bude ťažký zápas, ale myslím si, že keď budeme dodržiavať náš systém a veci, na ktorých sme pracovali počas tréningu a počas prípravy, určite máme šancu na vyrovnaný zápas. Ty pôsobíš vo Fínsku, čím bude nepríjemná tá fínska škola? A myslím si, že určite, čo každý pozná, čím sú Fíni známi, je silné korčulovanie. A v posledných rokoch ukázali veľmi silnú obranu, z ktorej aj ťažili a majú veľmi dobré výsledky. Ale myslím, že každý systém má svoje diery a svoje nevýhody, takže keď využijeme tieto diery v systéme, tak určite máme šancu na úspech. Teba čaká premiéra na svetovom šampionáte, čo na to hovoríš? Som veľmi ďačný za túto príležitosť a veľmi rád, že tu môžem byť. A v podstate sa budem snažiť prispieť k tomu tímovému úspechu to svojou časťou a vlastne rolou, ktorú v tíme mám. Tvoje meno možno bolo prekvapujúce už na ten turnaj vo Švajčiarsku, nakoniec si sa chytil, mal si dobrú prípravu, teraz šampionát, ako by si opísal tú svoju cestu do reprezentácie? Áno, ako hovorím, je to stále ešte veľké prekvapenie pre mňa, ale snažím sa tvrdo pracovať každý deň a odovzdávať maximum na každom tréningu či už zápase. A ako hovorím, užívam si každý deň toho času, kedy som tu.